Hvala lepa, županu. Zdaj pa bomo k besedi povabili drugega župana, ki prihaja iz našega prijateljskega mesta Bardejov in za to prijateljstvo je med drugim sokriv tudi Janez Kolerič, ki je s svojimi glasbenimi nastopi pravzaprav vzpostavil vezi s tem slovaškim, lepim slovaškim mestom, katerega župana, gospoda Borisa Hanovšaka, lahko danes pozdravimo še enkrat in mu predamo besedo. Dámy a páni, vzácni hostia, všetci účastníci prítomní tu v tejto sále vo vzácnej chvíli, keď oslavujete a oslavujete po zásluhe človeka, jeho skutky, jeho umenie. Zdalo by sa, že nemôžno už nič dodať, lebo my na Slovensku vravíme, že len hudba povie doslova, čo nepomestí sa do slova. Ale myslím si, že v tejto chvíli treba odtajniť, prečítať to, čo župan mesta, primátor mesta, kráľovského mesta, mesta, ktoré je zapísané vo svetovom dedičstve, využijúc majestát, ktorý mu dáva štatút mesta, rozhodol sa udeliť nášmu priateľovi, vášmu spoluobčanovi, cenu primátora mesta za zásluhy o rozvoj, a ja vám teraz doslovne prečítam, a potom poprosím srdečnú Luciu, aby vám to preložila. Primátor mesta Bardejov udeľuje cenu primátora mesta za zásluhy o rozvoj mesta Bardejova Janezovi Koleričovi. Pri príležitosti dožitia sa významného životného jubilea 60 rokov za nevšedný prínos rozvoju a výmene kultúrnych aktivít, za neunavnú aktivizáciu kultúrno-spoločenskej spolupráce, za vytvorenie citového a umeleckého premostenia dvoch národov, ktorého finálnym výsledkom bol podpis dohody o kultúrnej spolupráci medzi slovenským mestom Bardejov a slovinským mestom Slovený Gradec. V Bardejove 15. máj 2009 doktor Boris Hanuščák, primátor mesta. Chcel by som poprosiť pana primátora, doktora Borisa Hanuščáka a nášho veľkého priateľa, ako mu my v Bardejove ináč ani nevravíme ako veľký malý muž. Dobrý večer, šenkrát v imenu slovaške delegácie. A župan mesta Bardejov podeľuje priznanie župana mesta za zásluge in rozvoj mesta Bardejov Janezu Koleriču ob priložnosti pomembnega življenjskega jubileja za pomemben prinos v razvoju in izmenjavi kulturnih aktivnosti za aktivizacijo kulturno-družavnega sodelovanja, za čustveno in umetniško povezavo med dvemi narodi, ki so pripeljali v finalu do podpisa pogodbe o kulturnem sodelovanju med slovaškim mestom Bardejov in slovenskim mestom Slovin Gradec. Vážený jubilant, vážený pán primátor, dámy a páni, mesto Bardejov, zdravý Slovený Gradec. K všetkým tým krásnym želaniam, ktoré tu boli už povedané na adresu nášho jubilanta o tom,
že ho v Bardejove voláme malý, veľký muž, ja dodávam svoje maršál tejto vážnej hudby. A k všetkým želaniam chcem povedať ešte jedno, aby naďalej vykonával túto prekrásnu činnosť, ktorá z ľudského hlasu robí liek na všetky neduhy. Všetko najlepšie, ďakujem. Pán Jánoš Kolerič obdržal cenu primátora mesta Bardejova ako prvý nie obyvateľ Slovenska, ako prvý zahraničný nositeľ. Ako prvý zahraničný, za ktorým primátor išiel 800 kilometrov. Zdaj pa bi se pride nadaljujemo. Janez rad zahvalil delegaciji iz slovaškega mesta Bardejov, to na glasbeni način. Kvartet Preša in Koroški oktet, prosim, Aka si mi krasna, slovaška pesem. Yeah.